Vidíte sami, sme unavení a šťastní. Bolo to ťažké, tak iba ľahšie otázky. Čo rozhodlo? Nehláste sa do tlačovka. Rozhodlo, ak som začal tú Mexickú vlnu. Babatko, teraz ne. Babatko. Grizzly, jeho Mexická vlna, ale moja bola o moc lepšia. Som to koriadne s jeho rukami. Ja si myslím, že rozhodlo cíti taký. Cíti taký, cíti taký, hej, hej, hej! Cíti taký, cíti taký, hej, hej, hej! Sorgoň, hrdý partner slovenských fanúšikov.